Rozvojom rybárskych metód sa neustále vyvíja aj sortiment doplnkov, ktoré ich podporujú. Teraz sa len zamyslíme nad tým, koľko doplnkov obsahuje moderná koncová montáž na lov kaprov. Samozrejme, potrebujeme nadväzcovú šnúru, malý obratlík, veľký obratlík, krímpovacie kliešte, krímp a to zatiaľ len tak skáčem medzi myšlienkami a vymenoval som len niekoľko doplnkov. Zatiaľ, čo dobre zostavená koncová montáž môže pozostávať aj z 10-12 prvkov, ako aj zo špeciálnych nástrojov a pomôcok, ktoré sú k tomu potrebné. No a teraz, ak to chceme robiť rýchlo a efektívne, je k tomu nevyhnutná taká úložná škatula, v ktorej nájdem všetko. Alebo verzia B, bude to jeden veľký kôpka, v ktorej to buď nájdem, alebo nie. A príslušenstvo a do pekla posielam aj toho, kto tento koncový nadväzec vymyslel. A keď si myslíme, že toto platí len pre fanatických kaprárov, tak sa zamyslíme nad tým, že v súčasnosti v Maďarsku, alebo už môžem povedať, že v strednej Európe je najpopulárnejšia rybárska metóda. Je samozrejme fiderovanie a v rámci toho predovšetkým metód fider rybolov. Koľko príslušenstva to vyžaduje? Treba metód fider košík, treba rýchlospojku, ktorá slúži ako doraz a zároveň upevňuje samotný háčik alebo nadväzec. Potom samozrejme treba nadväzcový vlasec, háčik, nástrahový trň, doraz a ešte by som mohol dlho vymenúvať tie užitočné praktické doplnky, ktoré je samozrejme potrebné v prípade potreby doplniť a preto je rozumné ich skladovať rovnako usporiadane ako kaprárske príslušenstvo. Ja som na svoje vybavenie veľmi náročný, rád ich skladujem usporiadane a prehľadne. Pritom aj tak dokážem naplniť aj nákladné auto, keď sa vyberieme na dlhšiu výpravu, ale nie je jedno, že či vieme hneď, kam treba siahnuť. Nie je jedno, kde sa tieto nástroje nachádzajú, kde ich nájdeme. A samozrejme, aj tuto bola len otázka času, kedy nájdem takého výrobcu, kedy nájdem také produkty, ktoré môžem otvorene povedať, že sú skutočne hodné toho, aby sa mohli predávať pod značkou Haldorado. Som veľmi hrdý na to, že konečne prišiel aj tento okamih, keď môžem povedať, že vysokokvalitné, praktické úložné boxy, ktoré rovnako dobre slúžia feederovým aj kaprárom a boxy na nadväzce sme dokázali integrovať do značky Haldorado a uviesť ich na trh. V našej ponuke sa nachádza celkovo 9 rôznych typov boxov, z ktorých 5 slúži na feederový rybolov a 4 na kaprárinu. Keď som určoval konečný sortiment a zostavoval produktovú paletu, považoval som za veľmi dôležité, aby boli v ponuke také zásobníky na nadväzce, ktoré predovšetkým plne vyhovujú metodovému aj dlhému feederovému rybolovu. A hneď tu máme prvý praktický zásobník na nadväzce, ktorý poskytuje aj tradičné upevnenie nadväzcov pomocou trňov pre viacero rôznych dĺžok nadväzcov, ale je tu aj magnetický rebrík, ktorý je navyše vyberateľný, ale dá sa jednoducho opäť vložiť, zacvaknúť a zostane tam stabilne. Ale ak ho vyberieme a položíme na našu tácku, tak bez toho, aby sme museli otvárať škatuľu, umožňuje mimoriadne rýchlu výmenu nadväzcov. V ponuke nájdete aj tradičné, trňové, osvedčené zásobníky na nadväzce. Kratšia verzia je určená predovšetkým pre potreby metód feeder rybárov, zatiaľ čo dlhšia môže byť alternatívou pre feeder rybárov s dlhými nadväzcami. Samozrejme, ku každému sú priložené aj popisovacie štítky. Ide o takéto samoletiace malé štítky, ktoré sa dajú nalepiť do krabičky sem na túto plochu a môžeme si takto označiť dĺžku, priemer a všetky dôležité parametre nadväzcov. Keď pokračujeme v ponuke ďalej, dostaneme sa k prvému komplexnejšiemu, zložitejšiemu boxu, ktorý sa volá feeder box. A v tomto už majú svoje miesto aj priehradky na drobné príslušenstvo a praktická magnetická časť na uskladňovanie a uchovávanie nadväzcov, kde je každý rebrík vyberateľný a dá sa podľa potreby vymieňať. Vrcholom ponuky feeder boxov je veľký box s názvom Feeder Pro Box, do ktorého už môžeme uložiť nadväzcové šnúry, feederové košíky a všetko potrebné príslušenstvo, čo je pri feeder rybolove nevyhnutné. A tu je už zariadený box, v ktorom, ako vidíte, je všetko usporiadané a kultivované, prehľadne uložené všetky potrebné pomôcky, ktoré plne vyhovujú potrebám feeder alebo metód feeder rybolovu. Tu sú kaprárske boxy, tak začneme hneď tým najväčším. Veľkosťou je totožný s feeder boxom, avšak základný rozdiel medzi týmito dvoma boxmi je ten,
že namiesto magnetických držiakov nadväzcov tu dostal takýto držiak s EVA poťahom, ktorý je veľmi obľúbený medzi kaprármi. Carp Pro Box sa samozrejme skladá z viacerých menších praktických úložných boxov, ktoré dokážu všetky naše drobnosti uskladniť naozaj kultivovaným spôsobom. Je vidieť, aké sú tieto boxy kvalitné, pekne spracované a príjemné na dotyk. Tieto boxy nám naozaj umožňujú uložiť všetky potrebné pomôcky naozaj jednoducho, ktoré používame pri love kaprov. Aj tento box je možné ľubovoľne rozčleniť. Priehradky si môžeme nastaviť sami podľa toho, aké rozdelenie nám vyhovuje, alebo ak chceme uložiť viacdielne produkty, môžeme tieto priečky aj vybrať. Pozrime sa teda, ako to vyzerá, keď je všetko uložené. Háčiky v akomkoľvek množstve, navliekacie ihly, krimpovacie kliešte, drobnosti, nadväzce, háčikové nadväzce. Najpôsobivejšia je asi táto naplnená krabička na drobnosti plná obratlíkov a doplnkov. Je dobre vidieť, aké presné je to uloženie, ako dobre do seba tieto krabičky a ich viečka zapadajú. Netreba sa obávať, že by sa počas prepravy otvorili a z tejto peknej usporiadanosti by vznikol obrovský chaos a neporiadok, pretože by sa všetky naše drobnosti pomiešali. Navyše táto praktická malá krabička má ešte aj spodný skrytý úložný priestor, ktorým disponuje, presnejšie povedané, nie jedným, ale dvoma, kam som umiestnila gumové kužele. Tu je menšia škatulka s názvom Tackle Box, ktorá je určená špeciálne na drobnosti a na uskladnenie nadväzcov a háčikov, teda praktická škatulka vhodnej veľkosti, ktorá naozaj nezaberá veľa miesta, no zároveň pojme všetky naše drobnosti. Táto kombinovaná krabica s názvom Carp Box je určená na malé predmety a nadväzcov rôznych typov na háčiky. Radu uzatvára Carprix Box, ktorý je určený špeciálne na prehľadné uloženie kaprárskych nadväzcov. Tu je možné umiestniť nadväzce na obe strany vo vami zvolenej dĺžke. Čo ešte veľmi pomáha pri viazaní háčikových nadväzcov je to, že na každom kaprárskom boxe sa nachádza centimetrová stupnica, pri ktorej si môžeme nadväzec priložiť a pomocou každého boxu tak presne nastaviť jeho dĺžku. Produkty, ktoré tu vidíte, nájdete na Haldorado rybárskom portáli v našom e-shope a u našich zmluvných predajcov.